tohto videa a dnešné video je super správa a ešte jeden špeciál. Ako počujete druhé zvuky, tak ja som pri práčke a práčka ide o hodinu 19 a ja viem, že je to troška trápne, ale ja tu mám vankúš, dnes som to, akože to skúšam, lebo ja to takto robím, odkedy akože proste som chodila po štyroch a tak som chcela natočiť. No a sľúbila som vám, že dnes vám natočím video, že čo, lebo no, že pôjdeme do Maderasu a že tam si kúpim topánky na opätok a 5 opakov. Ešte ich nemám, pretože sme neboli a je ráno a ja som nie som pyžama. No proste a tak a nie je to kvôli tomu. No a ešte vám chcem povedať, že mamka mi kúpi v Maderase 5 pečopákov v balíčkoch za 99 centov. Ale o tomto videu dnes nie je. Ja vám chcem povedať, že ja dostajem psa. Áno, psa. A ja tu mám tablet, že akože vám ukážem, ktorého nebudem mať vraviť rasu, pretože to by bolo iné a vám ukážem proste na tablete tú rasu. No, takže môžeme ísť na to, nie? Ako ste včera videli, tak ja som si spravila novú prezentáciu. To je moja prvá prezentácia, nie, tohoto nie. A fakt je to moja prvá prezentácia. Počkajte, tu zapnem Wi-Fi. Koľko mám čiarky? Mám všetky. A teraz dám... A proste také dáme obrázky. Dáme si to tak. No, dávaj. No a sú tu títo a tohto. Proste tento. A vôbec nie tohto, ten je zlatý. No ale asi tohto, ale bude to chlapec a bude sa volať Tommy, tak to nie. Čakajte. Ježiš, to je zlatý. Oh my god. No nevadí, nechám to tak. Ej, to je zlaté, ale to sfotil. Ježiš, to je zlaté. To nie. To je zlatý. Lenže on asi školí. Aj. No to nie. Ja takýchto nechcem. Ja chcem týchto. Nie, fujky. Nemám proti. No tento je zlatý. Sú dievčatá. No tak tento je chutný. Oh my god. Na motorke. Chvíľu to treba, kým sa to zaustrí. Ježiš, to je zlaté. No tak tu sa to načítava. No fuj. No toto už vôbec nie. To je pekné. A proste ty. No počkajte tak. No. Ty normálne vidíte lepšie. A to by bolo všetko z tohto videa a dnes ešte natočím jedno a bude to tiež pri práčke. Prepáčte, som jedla guličky. A ukážem vám moju Little Pet Shop hru. A tak, dobre, no takže už sa s vami lúčim a čo sa...